Som Maroš Husár, Salesián a vzťah k tomuto stredisku je veľmi veľký, pretože som tu prišiel ako novokňaz po vysviacke niekoľko dní a hneď som si tak obľúbil toto stredisko Petržalku a stalo sa to takou hlbokou súčasťou môjho života. 2002 až 2008. 6 rokov som strávil naplno v tomto stredisku a boli to nádherné roky môjho salesiánskeho života. Aj vďaka komunite, dobrej partii, ktorá tu bola, mnohým animátorom, skvelým mladým. Zažili sme také rozkvitnuté oratórium, podnikali sme rôzne akcie, projekty, street work, divadlo a naozaj sme tak žili veľmi intenzívne, veľmi pekné také vzťahy a také nadšenie. Moja najsilnejšia spomienka, ku ktorej sa vraciam, neexistuje, lebo som nad tým dlho tak rozmýšľal, že čo by som povedal a neviem vytiahnuť jednu. Ostáva skôr taký pocit takého nadšenia, takého svetla, pretože keby som vytiahol možno jednu spomienku, tak ublížil by som tým ďalším. A naozaj tu sme zažili veľa krásneho spolu s mladými, s komunitou, veľa krásnych akcií, projektov, kedy sme išli do ulic, kedy sme hľadali také možnosti ako oratórium zachovať otvorené aj pre tých, ktorí možno do kostola nechodia, ako ísť a oslovovať deti z ulice. Tak bolo to také veľmi krásne a také inšpiratívne obdobie, z ktorého vlastne ostali také krásne aj vzťahy na takej aj osobnej rovine a vždy sa tu veľmi vraciam rád. A keď tak rozprávam o Petržalke, keď sa ľudia pýtajú, tak vravím, že toto miesto doslova milujem. Veľmi rád sa tu chodím aj tak, keď poprechádzať a tak. Takže som veľmi vďačný za túto skúsenosť aj za celú Mamatejku, za všetkých ľudí, ktorých som mal ten dar, že stretnúť. Vzťahy pekné, veľmi veľa krásnych zážitkov, veľa skúseností, veľa som sa naučil a potom som veľmi vďačný aj za všetky tie chvíle, kedy ľudia tak potvorili srdce a mohol som sa tak stať takou súčasťou ich životných príbehov, hľadaní, takých radostí alebo takedy aj takých zápasov. Takže to ostalo tak v srdci a to je taký poklad, ktorý myslím, že nikdy sa nedá stratiť. Keby som mal toto stredisko opísať jedným slovom alebo jednou vetou, tak by som povedal slovo oáza. Chcel by som im odkázať, že nech prežívajú vďačnosť za to, čo tu majú, za Mamatejku a nech ďalej tak rozvíjajú pekné vzťahy. Lebo si myslím, že v dnešnom svete je veľmi potrebné, aby človek mal také zázemie, mladý človek, ale aj každý človek, aby mal také zázemie, aby sme vytvárali pekné vzťahy, kde sa navzájom povzbudíme, kde sa podržíme, kde sa učíme navzájom prijímať a vlastne cez tie vzťahy zažívame aj čosi z toho Božieho dotyku. A potom, ja som si zobral také tričko na ten odkaz mladým, že môžem to takto, tak toto neviem, či to vidno, ten nápis, tak toto by som odkázal mladým. Nie je to moja myšlienka, je to myšlienka svätého Františka Saleského, ktorý vlastne hovorí, že aby sme boli citliví na to Božie volanie, aby sme robili všetko z lásky a nič na silu. Poprial by som jej, že nech je to stále také živé, krásne stredisko, nech tu mladí, ale aj všetci ľudia nachádzajú také veľké prijatie, taký dotyk Boží a potom nech tak zostáva taká otvorená pre tých, ktorí možno nie sú tu úplne ešte začlenení, ale ktorí hľadajú a ktorí možno prežívajú také tie svoje zápasy, krízy, aby vedeli, že tu vždy môžu prísť a nájsť takých skvelých ľudí a nájsť také do života povzbudenie a možno aj také nasmerovanie, inšpirácie pekné. To potom prestriháte, hej? A to tam asi nedávajte.